festivalu sa samozrejme chýli ku koncu. No a nám, o Svetovému stredisku, nám prichodí odovzdať ešte nejaký pamätný list. Takže ja keď poviem potom meno detského súboru, tak vystúpi jeden z vás, ktorý preberie diplom. Ešte predtým, ako vám odovzdáme pamätné listy, tak by som chcel, aby to naozaj završili sme tak pompézne, že by sme, keď vyzvem súbor, že všetci potom začneme tlieskať navzájom, sa podporíme, budete tlieskať, zaujúkate a zadúpete. A vyskúšame to teraz, keď to viete, lebo za týmto festivalom stojí organizačne jedna naša super zamestnankyňa, Viktória Grešková, tak skúsime jej zatlieskať. Dobre, celkom vám to ide, super. Takže mojou povinnosťou, príjemnou povinnosťou vám je teda odovzdať pamätný list, aby ste si mohli niečo odložiť na pamiatku. Dobre, takže začneme domácim súborom a to je... Zornička, áno! Máme tu ďalší detský folklórny súbor. A to je Vartáši, áno! Nejakých prišlo viacej, ďakujeme. Pani vedúca, máte ich vycvičených. A potom tu máme ďalší súbor, ktorý je rozdelený na dve skupiny, alebo zoskupenia. A teda najskôr dozdáme diplom Matičiariko 1. No a ešte tu máme posledný pamätný list a to je Matičiarik 2. Čiže náš festival je u konca, 15. ročník je u konca a ja dúfam, že už nás nezabrzdia žiadne spoločenské javy alebo choroby k tomu, aby sme mohli už dnes alebo zajtra pripravovať už ďalší ročník, možno na budúci rok. Takže máme nejaké posledné slovo ešte? Máme posledné slovo. Nech sa páči. Ja sa vám chcem ešte mimo scenáru všetkým poďakovať za to, že ste prišli a chcem všetkým deťkám povedať, že ste boli výborní. Bolo to inšpiratívne, naozaj, pretože dnes už deti, alebo sa pri deťoch na folklor zabúda a vašim vedúcim ďakujem za to, že nezabudli a že sme dnes všetci tu. Netreba však zabúdať na nikoho, kto za tým všetkým stojí, pretože naozaj je to tým ľudí, ktorí vodne v noci dvíhajú telefóny a snažia sa riešiť za pochodu všetky veľmi ťažké situácie, často nespávajú. Takže ja chcem poďakovať teraz v mene nás všetkých, čo stojíme na javisku, všetkým, ktorí toto celé zorganizovali. Ďakujeme. Do tretice všetko dobré, takže teraz najväčší potlesk v histórii ľudstva.